A nebolo by to predsa len na tom chrbte lepšie? Myslím si, že takto je to fajn. Takže we were born to die nakoniec, nie? No nie, lebo nedohodli sme sa ako vždy. A ani celú pesničku nebudeme mať, lebo niekto nechcel mať vytetované. Vyber si svoje posledné slova. Tak to sa asi nikdy nedohodnete. Jedine, že by si chodil do osobitky, kde vás bude maximálne 10 a tak to sa stužkova ľahšie rieši. No ale popravde ideme do toho len 9. Nakoniec. Pôvodne to malo byť aj na oznámku, ale keďže polka triedy chce Majka Spirita radšej, tak to ledva prešlo na stužkovu. Tak lepší Majk Spirit na oznámku, než na tele. To áno. Ale teda plán sa nemení. Postavíme sa vedľa seba a decentne si strhneme košele. To pozor na medvecku, než odpadne. Ale čo, tá bude najspokojnejšia. Bude pískať jak čajník. Pekne sa postavíme vedľa seba a DJ pustí Lanu a my ukážeme kérky. Všetci 9. No hej, no. Nemôžem za to, že všetci ostatní sa posrali. Na začiatku boli všetci velice, áno, áno, chceme to, bla, bla, bla. Neboj sa, to bude v pohode, len sa prosím ťa, toľko nevykaj. Nepač. A ozaj mi napadlo, že či sa tam nechceš prísť pozrieť. Ani nie. Myslel som skôr akože so mnou. No vieš, mám 4 lístky, idú vlastne naši a sestra a mala ísť pôvodne aj babka, lenže tej nakoniec neurobili zubnú protézu a teraz nechce ísť, lebo sa hanbí. Ty ma voláš na Stužkovú, pretože tvoja babka nemá zuby? Nie, prepáč, tak som to nemyslel. Nie, je to od teba naozaj milé aj od tvojej babky, ale ja ako si nie som fanúšik týchto akcií. Veď ani ja vlastne. Vieš, Stužková je vec, kde sa stretnete spolužiaci naposledy a ja si myslím, že ľudia by tam nemali brať svoje frajerky. Nemyslím, že frajerky, myslím, že by si tam nemali brať akože svojich partnerov, ktorí sú úplne cudzí a skoro nikto ich tam nepozná, chápeš? Jasné, chápem. Hej. Pohode. Tak môžem pokračovať? Mm-hmm.